Ja považujem Dunaj za jeden z najdôležitejších prírodných fenoménov Bratislavy a zároveň jeden z veľkých pokladov nášho mesta. Otázka bude, ako sa v najbližších rokoch vyvinie miesto, ktoré sa kedysi volalo Lido. Prvky, ktoré sprístupnia tie brehy formou revitalizácie, sa dajú zrealizovať v zásade behom 1 až 2 rokov. Technická realizácia, čo sa týka financovania, je nenáročná. Mestská pláž na Lide je veľkou príležitosťou obnoviť tradíciu a v podstate jednu z identít mesta. Dunaj Bratislavu nespája, ale ju rozdeľuje, a to nie len geograficky. Nábrežie by malo byť kvalitným verejným priestorom pre všetkých a nemalo by slúžiť developerom, ktorí mu dávajú podobu newyorského Manhattanu. V hlavnom meste na Tablet TV tentokrát o Dunaji. No a keď o Dunaji, tak jedine na Dunaji. Pán primátor, dobrý deň. Dobrý deň. Ten citát bol od koho, čo ste povedali? To bol váš citát z vášho plánu Bratislava. OK. Tak predsa len je to už niekoľko rokov, čo ste ho písali. Jasne. My sa teraz nachádzame na Dunaji. Prečo? Nemali ste ešte dovolenku, chýbala vám voda, alebo... Nie, je to dôležitá vec. Naposledy sme boli na obchodnej ulici v noci, čo je veľmi ťažká téma, preto sme riešili parkovaciu politiku a je leto a ja som si pomyslel, že by sme mohli priniesť Bratislavčankám a Bratislavčanom tému, ktorá je trošku letná, ale je strašne stále dôležitá. Totiž mesto má strašne veľa komponentov a napriek tomu, že riešime hromadnú verejnú dopravu, riešime mestskú políciu a mnohé extrémne dôležité témy. Nechcem zabúdať a nezabúdame s našim témom na témy, ako sú životné prostredie, ochrana životného prostredia a samozrejme, keď sa bavíme o životnom prostredí, môžeme sa baviť o Karpatoch, ale môžeme sa baviť aj o Dunaji. A keďže je leto, tak som veľmi rád, že ste prišli za mňou na Dunaj. Ja považujem Dunaj za jeden z najdôležitejších prírodných fenoménov Bratislavy a zároveň jeden z veľkých pokladov nášho mesta. Je to druhá najväčšia európska rieka a myslím si, že Bratislava má robiť viac a my sa o to budeme usilovať o to, aby jasne vstúpilo do toho rozhovoru alebo do toho rozhovoru o tom, ako majú vyzerať, ako má vyzerať Dunaj, ako majú vyzerať najmä jeho brehy. Pravý breh je taký, aký ho teraz vidíme, proste zalesnený breh s krásnymi plážami, najmä na začiatku Bratislavy. A ľavý breh je breh, ktorý je obývaný a áno, vyzerá... Aj môžem použiť ten výraz, že je husto zastávaný. Ja sa ešte chytím toho citátu vášho, ktorý som povedal na začiatku, že Bratislavu rozdeľuje. Ak to teda nemyslíme geograficky, tak ako? Dlhé roky bola Bratislava otočená k Dunaju ako keby chrbtom. Napriek tomu, že bajné korzo kedysi končilo práve na Štúrovom námestí pri Dunaji. Treba povedať, že Dunaj je veľká rieka a tá tisícročná, ale storočná voda tu môžu a majú naozaj veľkú silu. Trochu na môj vkus ten strach o tú vysokú vodu priniesol to, že celé staré mesto je od toho Dunaja v podstate odrezaný. Človek sa nachádza väčšinou v nejakej 5, 6, 7 metrovej výške nad vodou. Nikdy naozaj tá rieka s tým mestom nejak nebola spojená. Možno prvá vec, kde sa ukázalo, že tá rieka môže byť súčasťou verejného priestoru a mestskej štruktúry bol naozaj obchodné centrum Eurovea s tým bulvárom, ktorý je tak obľúbený a ktorý je tak blízko vody a nie je tam ten múr, ktorý oddeluje ten peší bulvár od tej vody. A myslím si, že dneska je našou úlohou naozaj sa stávať ku komunitám, ale aj k ľuďom, ktorí sa o rieku starajú otvorene. Práve preto sme podpísali a schválili v zastupiteľstve nedávno memorandum o spolupráci s Asociáciou bratislavských vodáckych klubov, ktorý hovorí o tom v 4 bodoch aj o tom, že ako sa k rieke budeme chovať. Hovorí napríklad o tom, ako mesto bude pristupovať k renovácii pláže Lido, ako bude chrániť prírodné pláže, ktoré Dunaj stále ešte má, ale aj o tom, o niečom, čo voláme Dunajský park, o ktorom vám povie Andrej Kovárik potom neskôr. To znamená, že to sú veľmi dôležité veci. Potom tu máme samozrejme Pečiansky les, ktorý sa dotýka Dunaja. To je vec, ktorá sa nás veľmi dotýka a veľmi máme na zreteli jeho unikátnosť a to, že za ňom treba zabojovať a určite to tiež urobíme. Poďme sa baviť o tých kvalitných verejných priestoroch pri nábreží Dunaja. Ktoré by ste vy označili za také, ktoré sú v súčasnej dobe podľa vášho názoru kvalitné? Tak treba povedať, že samozrejme celá promenáda v okolí Štúrového námestia, dajme tomu už River Park, od River Parku až po Eurovej, je niečo, čo je veľmi atraktívne. Otázka je tá protipovodňová bariéra,
má tektoniku, ale aj vzhľad inžinierskej stavby a nie celkom spĺňa to, ako moju predstavu o tom, ako si ľudia vedia posedieť na brehu rieky. Napríklad, keď si sadnete na lavičku na brehu Dunaja v tejto zóne, tak nevidíte na vodu. Určite sa bude musieť napríklad o to, do akej miery a nájsť finančné prostriedky o to, aby tak ako v iných mestách sa veľká časť toho múru protipovodňovej bariéry odstranila a bolo to nahradené, poznáte to z iných miest, je tam oceľový pás v zemi, aj u nás to je na malom kúsku, ktorý je práve to, že keď prichádza veľká voda, tak na tom mieste sa dajú namontovať mobilné protipovodňové zábrany a zároveň, keď nie je povodeň, čo je drvivá väčšina časť roku, tak si Bratislavčanky a Bratislavčania môžu proste užívať ten pohľad na tú vodu. Vy tiež zároveň hovoríte, že Bratislava ešte stále nevyužíva všetok potenciál, ktorý Dunaj ponúka. Ktoré sú tie miesta, kde vidíte vy ten potenciál? Tak samozrejme, otázka bude, ako sa v najbližších rokoch vyvinie miesto, ktoré sa kedysi volalo Lido, alebo dneska sa volalo Nové Lido, ale tam to je jeden z tých bodov. To má byť miesto, okrem toho, že tam bude park, určite má patriť aj vodákom. Ja si myslím, že určite treba využívať ten les, ktorý je na pravej strane Dunaja s tými pôvodnými dunajskými plážami, ktoré boli sčasti zlikvidované tým kamenným násypom, ktorý dneska vidíme. A myslím si, že sa treba baviť o tom, ako má vyzerať všeobecne tá promenáda popri Dunaji. Život na pláži Lido vyhasol koncom 70. rokov. Nakoľko je situácia aktuálna? Vráti sa tam opäť? Ja som vyrastal na Šavku, teda od 5. na základne som bol na Šavku, tak som sa práve tam, kde bol kedysi Lido, celkom pohral. Aj tam som dokonca plával v Dunaji na tom mieste prvýkrát. A dneska územný plán nedovoluje alebo nepomáha tomu, aby tam tú vec, ktorú by sme chceli, aby sa tam udiala, to znamená, že nie len taký pridunajský park, ale hlavne nejaká vodacká aktivita na pôvodnom Lide. Bratislava musí pripraviť nejakú legislatívnu zmenu v rámci územného plánu na to, aby to tam bolo možné. Takže to bude určite vec, ktorá nás zaujíma a to umožní vytvoriť ďalšie miesto, ktoré dokáže Bratislavčanom ten Dunaj lepšie sprostredkovať. Bratislavčanom a Bratislavčankám tak to urobíme. Taký naozaj že významný projekt alebo prvok, ktorý by naozaj polúčtil a sprístupnil brehy Dunaja v Bratislave. Nazývame celý ten celoživotný Dunajský park, v rámci ktorého by sme radi pristúpili k obnove prírodzených brehov všade tam, kde to je technicky možné. Pod tou značkou Dunajského parku by sme naozaj chceli zadefinovať a vstúpiť do územia, spriechodniť vlastne tie brehy Dunaja, aby si vôbec ľudia vedeli popri tom Dunaji prejsť aj na pravom brehu, pretože dnes to nie je možné. A postupne vlastne zintegrovať toto územie do takej podoby, aby bolo vôbec aj napešo priechodné. Pretože dnes toto územie kontinuálne človek paradoxne ani v tom centre mesta oproti hradu nevie pešo prejsť popri Dunaji. Prvky, ktoré sprístupnia tie brehy formou revitalizácií, sa dajú zrealizovať v zásade behom 1 až 2 rokov. Taký letný deň, ako je dneska napríklad, na tomto území, za mnou džungla, na tomto území by bol krásny štrkový breh, a na ňom si predstavujte tisíce Bratislavčanov. Zhruba toľko, koľko je dnes na Zlatých pieskoch. Toto územie má ten potenciál, nie je to hypotetický potenciál, ale v podstate až do 70. rokov toto v lete bolo najnavštevovanejšie miesto Bratislavy. Ten potenciál je dnes nevyužitý, bol nesmierny záujem medzi Bratislavčanmi, projekty sú pripravené, a teraz je na ťahu mesto, aby vypracovalo potrebné zmeny územnoplánovacie, aby sme mohli začať rozmýšľať nad tým, ako zrealizovať takúto mestskú pláž. Územnoplánovacie zmeny by mohli prebehnúť do 2 rokov, alebo v horizonte 2 rokov. A následná technická realizácia, čo sa týka financovania, je nenáročná. Upozorňujeme, nenáročná. V podstate prostriedky do 1 milióna eur by vytvorili všetko, čo je tu potrebné. Mestská pláž na Lide je veľkou príležitosťou obnoviť tradíciu a v podstate jednu z identít mesta, kde ľudia radi chodili k Dunaju a kúpali sa priamo v Dunaji. Dnes je takých miest už len málo a voľakedy populárna pláž Lido zanikla v podstate barbarským spôsobom, pretože bola
Na jej mieste bolo vytvorené vykládka štrku. Bolo to pred mnohými rokmi, dnes je už najvyšší čas túto pláž obnoviť. Sú tu na to z pohľadu riečneho inžinierstva stále veľmi dobré podmienky. Nič nebráni tomu, aby tu bol prírode blízky, príjemný vstup ľudí k vode, prípadne aj do vody. A je predpoklad, že v pekných letných dňoch to bude mimoriadne obľúbené miesto a nie len v lete, ale na príjemné prechádzky aj v iných ročných obdobiach. Idea je taká, že smerom od Starého mosta bude tá podoba toho prechádzať od nejakého kultivovaného nábrežného parku po pláž, ktorá bude v podstate prispôsobená na nejakú rekreáciu a v dolnej časti od mosta Apollo nižšie bude voľne prechádzať toto územie do Sovieho lesa, čo je chránené územie s obnoveným ovsišským ramenom. Takže to, že či tam budú, v ktorej časti budú lehátka, kde bude nejaké občerstvenie, to v podstate nie je teraz známe ani jasné, ale určite priestor na to je. Ale mal by tam byť v prvom rade vodná plocha, prístup ľudí k vode, príjemný nejaký štrkový plážový breh. Obľúbené miesto Bratislavčaniek a Bratislavčanov popri Dunaji sú aj cyklotrasy, prípadne chodníky. Plánujú sa ďalšie, alebo ako to bude s otázkou cyklotras? Tak v časti popri Dunaji ide Eurovelo 13, myslím veľmi dôležitá európska cyklocesta. A dneska tá pozornosť na tú cyklocestu nie je až taká veľká, takže budeme sa usilovať. Samozrejme, po vzore možno Maďarska a Rakúska, kde popri tom Dunaji sú naozaj kvalitné cyklocesty, splniť aj tú našu úlohu v tej európskej cyklosieti a dať tomu nejakú kvalitu. Bude sa robiť aj niečo s cyklotrasou, ktorá smeruje od Devína smerom do centra mesta, pretože tu cyklisti najčastejšie kritizujú? Devín je skvelé miesto, jedno z najobľúbenejších miest Bratislavčanov. Okrem toho, že sa tam zlieva Dunaj, Morava, máme tam hrad. Proste a je skvelé ísť do Devína na bicykli. A myslím si, viem, že projekt, ktorý umožní to, aby tam prešli na bicykli úplne segregovaným spôsobom alebo segregovanou cestou, je veľmi blízko a teším sa. Keď už ste spomínali vzory podľa Maďarska, pôjde Bratislava podľa pražského vzoru, kde majú vytvorenú koncepciu pražských brehov? Samozrejme, že koncepcie sú dôležitá vec. Častokrát práve pri stole vieme vyriešiť niektoré otázky, ktoré potom platia pre všetkých aktérov a platia univerzálne a v Bratislave takáto koncepcia chýba. To znamená, že určite sa budeme usilovať s tým smerom, aby sme mali jednoznačné koncepčné riešenie toho, kam sa Bratislava v rámci rieky Dunaj a teda jeho brehov má uberať. Poďme ešte k ďalšiemu vášmu citátu, pán primátor, z vášho plánu Bratislava, a to je, že nábrežie by nemali mať v rukách developeri, aby nedávali nábrežiu Dunaja fasádu New Yorkského Manhattanu. Ako im chcete dať stopku? Mesto má v rukách územné plánovanie. To je základná vec. A pokiaľ nemá stratégiu, čo s Dunajom a s jeho brehmi úplne dotiahnutú a maximálne osvojenú, lebo to je dôležité, tých dokumentov je veľa, ale mesto naozaj nimi musí žiť a osvojiť ich, tak ťažko môže niekomu niečo naozaj logicky diktovať. Takže to je náš smer a určite sa budeme o to usilovať v tej plánovacej rovine. Ja mám minimálne taký pocit, že Bratislavčanky a Bratislavčania, jak ich vy tak familiárne nazývate obyvateľov Bratislavy, sú to ženy aj muži. Majú akoby problém s výškovými budovami, respektíve mrakodrapmi pri nábreží Dunaja. Bude ich viac? No, to je trošku neskoro, lebo je platný územný plán zóny Chalúbková, ktorý sa nachádza práve medzi Mlynskými Nivami, Stanicou a Euroveu, kam sa o chvíľku dopádlujeme. A nejakým spôsobom tam padlo kedysi dávno rozhodnutie, že keď Bratislava má mať nejakú výškovú štvrť, že bude tam. To znamená, že dneska je povolená drvivá väčšina už za predchádzajúceho vedenia, drvivá väčšina tých budov, ktoré sa tam nachádzajú. Keď už sme teda na vode, aby sme nehovorili len o cyklistoch, korčuliároch, prípadne o kúpaniachtivých Bratislavčankách a Bratislavčanoch, čo s vodáckou turistikou?
Ako som spomínal, máme podpísané memorandum, schválené v zastupiteľstve, to znamená, že komunitu a ľudí a športovcov, ktorí dlhé roky sa venujú Dunaju a berú ho ako svoj prostor na svoj šport, nech je to na akejkoľvek úrovni, bereme veľmi vážne tieto vzťahy a práve to Lido môže byť ten bod, kde tá spolupráca bude dobrá. Počkaj, ja si toto musím odfotiť. A inak tu sa nachádzame a plavíme sa na najkrajšom úseku nášho dunajského nábrežia. Začíname v podstate veľmi nešťastnou rekonštrukciou hotela Pargin, ale vedľa neho stojí hotel Devín s krásnou, pokojnou, kamennou fasádou od architekta Beluša. Vedľa neho sa nachádza pre mňa unikátna stavba Slovenská národná galéria od architekta Dedečka, ktorá práve prechádza rekonštrukciou a dúfam, že teším sa, že budeme mať novú zrekonštruovanú národnú galériu, ktorá sa nachádza v bývalých vodných kasárniach. Vidíme, hneď vedľa nej vidíme redutu z roku 1913-1907 bola projektovaná reduta, eklektická stavba, ktorá je dodnes, slúži tomu, čo bola na čo bola naprojektovaná, je to skvelá, proste je to skvelý dom, ktorý je plný kultúry, je tam Slovenská filharmónia. A môžeme ísť ďalej a skončíme až pri Slovenskom národnom múzeu budovy od architekta Harminca, ktorý tiež patrí k jedným z najlepších slovenských architektov. A takto by sme mohli ísť ďalej. Toto je naozaj úsek Dunaja, za ktorý sa, myslím, že ani po tej mestskotvornej architektonickej stránke nemusíme hanbiť. Naozaj je to pravda, že tu je tých ľudí, ale hlavne turistov najviac. A nie je tak trošku škoda, že všetci sa sústredujú práve na tomto mieste, že možno ich tak trošku dostať do šírky toho nábrežia Dunaja? Dneska to už ide aj do Rúry. Na tomto mieste, presne kde končí Korzo, bol vždy môj sen, ešte cez vysokú školu, keď som architekt, som sníval, že tu by mala byť pešia lávka. Lávka iba pre peších a cyklistov, ktorá by prešla sem, skončila by v sade Janka Krála a vlastne to korzo by sa dostalo až do parku. Pretože tí ľudia, tá obchádzka, ktorá je cez mosty, je proste na tých ľudí a tú ich psychickú bariéru trošku ďaleko. A to je krásna vec, ktorú mám taký bratislavský sen, ktorý No ale sny sú na to, aby sa plnili, tak aj to veľká škoda, že sa to zatiaľ... No veď to, že treba tie... Dajte mi čas trochu. No veď treba to využiť tie roky. Je to skoro 300 metrov. Dobre si to pamätám a je to veľmi, veľmi veľká vzdialenosť, ale je to skvelá príležitosť, ako získať to, aby mesto malo proste svoj vlastný park sady Janka Krála. No a po ľavej strane sa teraz pozeráme na Tyršovo nábrežie, karavan na karavane. Čo s tým? Tu vznikla proste najluxusnejšie parkovisko karavanov asi v strednej Európe. Ľudia zastanú. A bezplatné. Zadarmo, majú fantastický výhľad a sú pri Dunaji. S týmto územím, ktoré je súčasťou také protipovodňového územia Bratislavy, máme plány urobiť tam zaplavového, protizaplavového územia Bratislavy. Určite tam nebude parkovisko, určite tam bude multifunkčná plocha na organizovanie vonkajších koncertov a podujatí, tak ako to tu aj zvykom býva. Hľadáme čo najlepšie využitie tohto priestoru, ktorý by čo najlepšie slúžil pre Bratislavu a pre obyvateľov. Mimochodom, máte ešte aj nejaké ďalšie sny súvisiace s tým, ako by sme mohli z Bratislavu zveladiť ešte viac? Sny sú obrovské, ale zopakujem ešte ten jeden malý, že niektoré úseky, dlhšie úseky tej protipovodňovej hrádzi, ktorá je priamo v kontakte s historickým jadrom, jednoducho odseknúť, nahradiť ju tým mobilným alebo tým ocelovým pásom na mobilné bariéry, tak aby ľudia si mohli užívať tú vodu, keď sedia na lavičke. Úplne jednoduchá malá vec, ktorá tu chýba. To je jeden z mojich snov. Pán primátor, ďakujeme veľmi pekne za zážitok, pretože z mojej strany je toto prvá moja takáto skúsenosť. Dôležitá vec, ospravedlňujem sa, to musím povedať, ideme okolo propeleru. Tu bol kedysi propeler, keď má propeleru. Dôležitá vec, tam som spoznal svoju manželku pred 23 rokmi. Takže... Takže naozaj sa ma dunajské brehy dotýkajú. Aj osobne. Aj osobne. Teraz sme ako na Titaniku. Len dúfam, že neskončíme rovnako. Jaj? Ale kto bude Leonardo DiCaprio? Ja. Tak to neviem, to sa ešte dohodneme. Ale ešte predtým, než sa rozlúčime s našimi divákmi, by sme im mohli prezradiť, kde sa pôjdeme pozrieť na budúce. Na budúce by som chcel ešte stále držať trochu dovolenkovú tému a ísť sa pozrieť na miesto, ktoré je pre mňa posvetné a mám ho strašne ráda. To sú Bratislavské Karpaty, alebo mestské lesy v Malých Karpatoch pri Bratislave. Takže pôjdeme do prírody. Pôjdeme opäť do prírody. Ale dúfam, že budeme opekať. Tak beriem vás za slovo.
Takže na budúce sa vám prihlásime z prírody. Ja vystupujem v každom prípade. Konečná? Jasné. Sudena! Sudenča, jak som čakal!